veril si a svoj sen si splnil. Veľmi nás potešilo, že ste si našli čas a prišli medzi nás. Veríme, že naše stretnutie nebude len o športe, ale aj o životných hodnotách, cieľoch a odhodlaní. Ďakujeme, že ste prijali pozvanie a prajeme vám naďalej veľa zdravia, úspechov, osobnej pohody. Vítajte na našej škole. Ďakujem krásne. No dobre. Tak poďme teda na ten môj príbeh, lebo toto je tá zlatá olympijská medaila, tá moja najcennejšia a najväčší úspech, ktorý sa mi podaril v živote dosiahnuť, pretože olympiáda je naozaj niečo výnimočné. Koná sa raz za 4 roky, súťažia tam najlepší športovci z celého sveta a vyhrať tam je snom každého z nich, ktorý tam ide a už len dostať sa na olympiádu je veľký sen, aj môj sen to bol. Ale ja keď som bol dieťa, žiak na základnej škole, tak ani vo sne by mi nenapadlo, že vôbec niekedy na olympiádu pôjdem a že ju dokonca vyhrám.